Bol raz jeden chlapec menom Janik, ktorý žil so svojou matkou v malej chalúbke na okraji dediny. Janíkov otec zomrel, keď bol ešte malý, a oni zostali sami so starou kravou, ktorú mali radi ako člena rodiny. Krava im dlho dávala mlieko, z ktorého matka vyrábala syr, a maslo, ktoré predávala na trhu. Časom však krava zostarla a prestala dávať mlieko. Jedného dňa, keď v dome nezostala ani omrvinka jedla, matka si smutne vzdychla a povedala: musíme predať našu kravu, inak nebudeme mať čo jesť. Malému Jankovi sa chcelo plakať, ale vedel, že mama má pravdu. Na druhý deň skoro ráno sa vybral na trh. Cestou si predstavoval, že kúpi vrece múky, trochu fazule a možno aj malý kúsok syra. Už sa mu zbiehali slinky, keď zrazu stretol čudného starca s dlhou sivou bradou a očami, ktoré sa leskli ako hviezdy na nočnej oblohe. Kam teda ideš, chlapče? Starec sa spýtal hlasom, takým tichým, že pripomínal šuchot jesenného lístia. Idem na trh predať našu kravu. Starec sa usmial a naklonil sa bližšie. Mám pre teba lepšiu ponuku, zašepkal a vyťahol z vrecka 5 fazuliek, ktoré sa trblietali ako drahokamy. To sú čarovné fazulky. Zasaď ich a uvidíš zázrak, povedal starec a oči sa mu tajomne leskli. Predstavil, čo všetko by mohol zažiť s čarovnými fazulkami a vymenil kravu za fazulky. Cestou domov bol plný vzrušenia, ale len čo dorazil domov, jeho matka sa nahnevala. Malý Johnny, predal si našu jedinú kravu za fazulu? Čo s nimi budeme robiť? Teraz nemáme žiadne jedlo ani peniaze. V záchvate hnevu vyhodila fazulu z okna a poslala Janíčka spať bez večere. Janík ležal v posteli a oči sa mu plnili slzami. Cítil sa hlúpo a previnilo. Keď sa ráno zobudil, videl niečo neuveriteľné. Pred domčekom stál obrovský fazulový stonok, ktorý siahal až do neba. Listy boli veľké ako stoly a stonka bola taká široká, že by na ňu vyliezol aj obor. Johnny neváhal ani chvíľu. Pevne sa chytil stonky a začal liesť. Šplhal stále vyššie a vyššie, vietor okolo neho svišťal a oblaky ho šteklili na tvári. Po dlhej ceste dosiahol zem nad mrakmi. Stál na zelenej lúke plnej kvetov, ktoré žiarili jasnými farbami. Uprostred lúky stál obrovský hrad. Jeho veže boli také vysoké, že sa strácali v oblakoch a jeho okná boli väčšie ako dvere stodoly. Johnny sa prikradol k hradu a nakúkol cez kľúčovú dierku. Vnútri uvidel obrovskú kuchyňu, kde bolo všetko 100-krát väčšie ako doma. Zrazu sa zatriasla zem a zámok sa naplnil hlasnými krokmi. Johnny sa rýchlo schoval za obrovský stôl. Do miestnosti vstúpil obor s hlavou takmer po strop, dlhou bradou a očami, ktoré sa leskli ako 2 rozžeravené uhlíky. Cítim ľudský pach. Keď ho nájdem, namažem si ho na chlieb. Johnny sa krčil za stolom a ledva dýchal. Uvidel zlatú harfu a zlaté vajce. Zatajil dých. To by mohlo pomôcť jeho matke. Počkal, kým obor zaspí, a potom sa potichu prikradol. Schmatol harfu a sliepku. Johnny sa rozbehol ako vietor. Obor ho prenasledoval a zem sa pod jeho krokmi triasla. Janík rýchlo zliezol z fazulového stonku a hneď zavolal na mamu. Mami, daj mi sekeru. Mamička mu podala sekeru a začali sekať do fazulového stonku. Fazulový stonok sa rozkýval a s hromovým rachotom sa zrútil na zem aj s obrom, ktorý navždy zmizol. Odvtedy Janík a jeho mama žili šťastne až do smrti. Vďaka sliepke, ktorá znášala zlaté vajíčka, už nikdy neboli hladní. A harfa im každý večer pred spaním hrala krásne melódie. A potom zazvonil zvonec a rozprávky bol koniec.